Takže ahoj Benjamin, gratulujem k víťazstvu. Dnes bolo skutočne horúco, okolo 27 stupňov. Očividne ťa to nezastavilo, ale myslíš, že to nejak ovplyvnilo tvoj dnešný výkon? No tak určite nebolo akože najzimšie, ale už som zvyknutý z iných krajín, z Južnej Ameriky alebo tak, že býva aj teplejšie a akože zápas sa nevyvíjal síce podľa mojich predstav na začiatku, ale myslím, že som to dokázal dobre otočiť a to teplo mi nejak nevadilo, keď som už vyhrával. Keď zhodnotíš aj výkon svojho súpera, je niečo, čo ti robilo problém pri dnešnom zápase z jeho strany a niečo, čo ti naopak vyhovovalo? No tak určite on sa snažil tak viacej nekaziť, ale myslím si, že viacej on hrá taký tenis, že sa ako, tak neviem, aby som to povedal, ako živí na chybách súpera viac menej, že akože tak nekazí, ale tak keď som sa koncentroval, tak si myslím, že mi to úplne nevadilo a skôr to bolo z mojej strany chyby, keď som prehrával.